rozumieš, ten socializmus jednoducho sa neosvedčuje. Ty hovoríš, že bol obkolesený nejakým kapitalizmom. 1,8 celého sveta bol socializmus. Ale jednoducho sa nejakým spôsobom neosvedčil. Ja ti neviem povedať, prečo sa neosvedčil, ale jednoducho padol. Ako teraz padne tento kapitalizmus, neviem, jak to nazvať, hej? Áno. A či to je vôbec kapitalizmus, proste toto zlé prerozdeľovanie peňazí, to jednoducho padne. A bude sa hľadať nejaký fašizmus. Môžem povedať, ešte predňávam, že to je fašizmus, že to nie je kapitalizmus. Ja som ti tvrdil, že to kapitalizmus je. Obdobie, musíš sa zmieriť s tým, že aj táto podoba je len ja sa nemusím ničiť zvierovať. Dobre, teraz... Ja už mám dosť veľa rokov na to, aby sa zničiť zvierovať. Počkaj, nepočúval si, čo som povedal, že ten fašizmus, čo si to tak zjednodušil, som povedal, že to je ten tvoj kapitalizmus. Podoba fašistická. Ja som... Počul som teraz slovo fašizmus. Hovorím, že tu nie sme o to, aby sme sa navzájom presvedčili. Dobre, ale ty sám povedz, že tým ľuďom, čo o tebe píšu, že si ľavicový, že... Jano, čo by si im ukázal? Keď ja neuznávam ľavicu, pravicu, nebude sa niekto presvedčiať, že som ľavičiar alebo pravičiar. Jano, môže dokončiť. Ty máš jedno biele videnie. Jano, môže dokončiť. Dobre. Myšlienka, že Buda je bol proti... To je zaujímavá debata. Nie. Jano, môže... Čiže, ale nevymáš to. No, my nie sme tu od toho, aby sme sa navzájom presvedčili. Áno. A nie sme od toho... Áno, hovor, hovor. No teba teraz. Dobre. Chcel by som ešte raz upozorniť tu na diskutujúcich, že my nie sme tu od toho, aby sme presvedčali nás sa navzájom a donútili ľudí, aby mali podobný názor alebo rovnaký ako všetci ostatní. A my sme tu o to, aby sme spoznali iné názory. To znamená, že nie sme tu o to, aby sme odsúhlasili, že teraz s ním súhlasím alebo nesúhlasím a teraz musím s ním súhlasiť. Nie. Tu sme o to, aby sme si akože svoje skúsenosti rozdielali, povedali, aké máme názory a basta. A alebo akceptujeme tie názory, alebo neakceptujeme, môže povedať, že nesúhlasím s ním, ale koniec. Našim cieľom není o to, aby sme sa tu akože urobili nivelizáciu a teraz odídeme a všetci budeme mať rovnaký názor. Nesúhlasím, to je všetko, čo proti tomu môžeme. Ale ešte ja sa k tomu vyjadrím. Proste nechcem, aby vznikala aj pri takýchto sedeniach situácia, že jednoducho debatuje sa a jeden povie 1 a 1 sú 4 a druhý povie 1 a 1 sú 5 a rozídu sa. Jednoducho mali by mnohí, teda, ktorí chcú rozmýšľať a chcú sa dopátrať pravdy, bo ja si myslím, nejde o to viesť monológ a byť naďalej tupý, ale ide o to, aby sme sa aspoň niektorí dopátrali v dialogu pravdy, že 1 a 1 sú 2. A to nie, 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 súhlasím s tebou. Môžeš ma zase natáčať. Áno. No daj ešte. Nie, nie, okolo ja odpoviem ti, že tu sme o tom, že ja poviem, že 1 a 1 je 5, ty povieš, že 1 a 1 je 7 a skončili sme. A pokiaľ nám sa nám to nepáči, môžeme sa dohodnúť iný termín a budeme riešiť, či koľko je 1 a 1. Ale teraz neriešime, koľko je 1 a 1. Ale ten sa nikdy nestáva práve, preto ti ľudia utekajú. Tak si zorganizuj, ale je na tebe. Ale ja plne súhlasím. Daj, tu na teraz. Ja v poslednej dobe ako s Jozefom veľa vecí nesúhlasím. Hej, ale tomto s ňom súhlasím. Rozumieš, Jano, ty vnucuješ svojich 1 plus 1 je 5. Keď my budeme tvrdiť... 1 a 1 vnucujem, že je 2, pozor, prečo prekrúcaš? Tak 2, ale ty nenájdeš svätý grál, svätú pravdu. To nenájdeš. Hej? Nie, tak ale nehľadám však. Hľadať môže, všetci hľadáme nejaký tento. Ale ty nemôžeš povedať, že vyhlasuješ, že moja pravda je tá absolútna. Lebo jak vieš, že 1 plus 1 je 2? Napríklad, alebo niekto iný, keď to povie. No a ešte posledné teda poviem. No a preto, keď sa diskutuje, tak ide o to, že Sokrates si kladol otázky zo všetkých strán a na ne si odpovedal. Lenže zadubení ľudia si odpovedajú len na jednu otázku, respektíve na tú, ktorá im vyhovuje, v mene kariéry a ďalej nerozmýšľajú. Čiže keď si nevie človek podať viac otázok, tak na to je dialog a na to je diskusia, aby možno ten druhý tie otázky nastolil a potom, keď má mylný názor a začie otázku inú a zamýšľa sa nad ďalšou odpoveďou, tak dojde k tomu, že tá jeho odpoveď bola mylná, ak má seriózny záujem. Áno, s
tým s tebou úplne súhlasím, áno, že keď sa niečo dozviem alebo sa naučím, tak môžem zmeniť svoj názor, ale práve to je cieľom tých stretnutí, aby sme sa s inými názormi zoznámili. Ale je dneska na to málo času, aby sme ako došli k riešeniu, áno, dneska, čiže tie stretnutia sú o tom, aby sme sa zoznámili s názormi a potom sa môžeme dohodnúť iný termín, áno, kde môžeme riešiť, áno, že sa, či sa vieme priblížiť alebo nie. Ďakujem, teraz ešte Alino Malo. Ja nie. Už nie? Dobre, tak ideme na ďalšiu otázku. Či už končíš? Aha, dobre. Končíš? Ešte k tomuto kolečku, reflexie medzi tým som vyknul, tak ja som niekde počul, že medzi tým ma napadlo, čo som počul ešte, reflexia. Som počul, že vraj Maďarsku v 70. rokoch bol taký vtip, že socializmus je cesta plná útrav z kapitalizmu do kapitalizmu. Že vraj to bol taký vtip, a teraz to analyzovali, a ty si to nebol, keď som hovoril, že od Jalty po Maltu, že na Jalte to rozdielili silní ľudia, na Malte to vlastne spojili. A vlastne z toho globálneho hľadiska, keď ešte ideme, rozšírime, že keď doberieme ten 17. november, 18. rok, Veľká oktobrová revolúcia, nie 18. 17. No, Veľká oktobrová revolúcia, áno. A zase, čo rôzne konšpiračné teórie vznikajú, že ako to vlastne bolo, že to celkom tak nebolo. Ja som si minule čítal o stalinizme, rudý teror, takú knižku, čo sa zrobil, že tam vlastne hlavným pracovným nástrojom bola stigmatizácia, áno, a udávanie rodičov a blízkych, áno. A potom samozrejme každá skupina ľudí, ktorí týrala tých ľudí, potom vlastne ona bola požratá zase inou skupinou, to je jedna vec. A čiže tam potom ten chlapík to rozvíjal, že vlastne ten socializmus, to bol experiment kapitalizmu, kde potrebovali dostať ľudí z agrárnych ľudí, ktorí boli vytvorené viac menej agrárne komunity, kde bola východná Európa, že potrebovali tých ľudí dostať do miest, potrebovali veľa pracovných síl a vlastne túto úlohu socializmu taký splnil. Áno, a bol tam rok 80, či no, 56 v Maďarsku, áno, kde testovali, či už je to dostatočné, potom bol 80. rok, 68. rok u nás, 80. rok v Poľsku, áno, a potom 89. vlastne v celej Európe, čiže to len tomu ma napadla taká myšlienka. A teraz, že demagógia švajčiarskeho modelu, na to potom máme samostatnú otázku, to nebudem teraz reagovať. A ja by som začal teda tou tretiou otázkou, zase opakujem, a už 2 minúty prešli? Čiže čo sme ochotní my sami spraviť, no, aby sme nejakým spôsobom z tej šlamastiky trošku pomohli aspoň. No. Ja súhlasím, že sami, proste nech sa vyjadri každý. To čo sú za to boli otázky, na ktorých sme sa na začiatku dohodli, áno. Čiže každý za seba nech povie. Tá otázka bola inšpirovaná, ja som to položil, lebo ja stretávam mnohých ľudí, ktorí vedia, ako by sa mal zmeniť systém, vedia, ako by sa mali meniť iní, ale nie sú ochotní meniť seba, áno. Čiže ja teraz hovorím, že ja som teda asi pred 3 rokmi som na základnej knižke som zmenil svoj život. V tých prvých dvoch otázkach som hovoril, že vlastne po 79 ja som bol taký len pasívny pozorovateľ a nechal som dianie na tých skúsenejších, o ktorých som si myslel, že sú skúsenejší, ale teraz po tých 20 rokov vidím, že asi sú skúsení, ale len pre seba. Počkej, ja sa ťa opýtam jednu vec. Proste, čo si robil za komunizmu, aby si zmenil komunistický systém na tento? Nerobil si nič, robili to chartisti. A ty jednoducho takouto vetou by nič nezmenili. To už som na svojej minulej prednáške hovoril. Čiže je to infantilná veta. Proste oprosti sa od tej vety. Človek sa nič nezmôže. Ty si nič preto neurobil, aby sa padol komunizmus a svojím prístupom si nič nezmieš a teraz žiadaš od druhých. Jano, pozdia vie, že ho nič neurobí. Znáš ma, neprosím ťa. Dobre. Čiže ja hovorím, že som nič nespravil, áno? Áno. Vtedy som bol pasívny, len pozorovateľ a som nič nerobil a vidím, že zrejme v tom je, čiže ja mám zodpovednosť za to, že sme tu teraz v takejto šlamaštičke. Áno. Čiže ja mám tiež svoj osobný podiel na tom, áno.
Ale že to bude druhá otázka, že čo na seba, čiže ja som si akože začal uvedomovať a urobil som zásadnú zmenu, že a došiel som také úvahy, ktoré vraj tento Michael Jackson to aj spieval v nejakej pesničke, že zmeniť svet musíme začať človekom, ktorého vidíme priamo v zrkadle. Lebo pokiaľ toho nezmeníme, nikoho, tam to nebola o zmenu zachráňam, čiže zachrániť svet musíme začať človekom, ktorý vidíme priamo v zrkadle, lebo keď jeho nezachránime, tak nezachránime nikoho. To znamená, že ja som začal pracovať na sebe, áno, a dospel som k tomu, ja som našiel jednu knižku, ktorá hovorí o učiacich sa organizáciách, komunitách, kde sú popísané nejaké technológie, akým spôsobom človek môže zdokonalovať jednak svoje schopnosti, jednak vzájomne v skupine, ale sú tam aj mentálne modely, to je psychológia, ktoré nám bránia, aby sme robili, čiže ja som mal dlho strach vôbec niečo robiť a rodičia aj teraz mi hovorili, keď som im hovoril 80-ročným rodičom, že zajtra bude okupácia a rozhlasu, joj, to tam radšej nechoď, lebo tam... To tam radšej nechoď. Dobre, no, ale čiže to je vec, čiže ten strach v nás, áno, ktorý nám bráni, ale zase na druhej strane, čiže ja som, potom mám ďalšia úvahu, že prečo viac menej pravidelne na jar sa viac menej synchronizovane prebudza celá príroda. Prečo viac menej pravidelne, plus minus 20 tých rokoch, sa nahnevaní ľudia stretávajú na námestiach. A prečo, no to som preskočil do druhé, že prečo viac menej synchronizovanie v nejakom veku dospievania, u každého je ináč, áno, medzi 10 a 15, vlastne celý organizmus sa prebuduje, áno. A teraz ja sa pýtam, že je to zákonitosť, alebo je to náhoda? Čiže ja hľadám príklady z prírody, lebo v prírode nikto, nič není zbytočné, áno. Každý v prírode, všetko má svoje miesto, až pokiaľ neprišiel človek, ktorý si myslí, že svojim rozumom je mimo prírody, áno, a vlastne tú prírodu ničí a tým pádom ničí aj seba. A ja som teda začal s tým, že budem seba zdokonalovať a jedna vec, tu na Martiška alebo to hovorila, že vlastne tí ľudia sa odsudzujú. Áno, tak to pálo, že ľudia sa zblížili, komunikovali, a potom zase sa odsudzili a nekomunikovali. Čiže sú obdobia, keď ľudia komunikujú, aj s cudzými ľuďmi nemajú problémy, a potom sú obdobia, keď sa uzavrú, stratia svoje ideály, áno, a boja sa. Áno, a to sa tak strieda. No a takže ja som sa dal na to, a preto som aj vymyslel tú formu tých diál, ja som to nevymyslel, ja som to niekde čítal, že vraj to niekde funguje, tak som sa rozhodol, že to chcem vyskúšať na ľudí. Len svoje zdokonalovanie, na to si stačím sám a knižky a prípadne nájdem si školu, ale na dokonalovanie alebo skúšanie technológií efektívnej spolupráce viacerých ľudí, to, na to už sám nemôžem. Áno, tak preto som si zobral obrobre, tak budem organizovať pravidelné stretnutia, kde sa môžeme stretávať, lebo hovorí sa, že v jednote je sila, áno, ale bez spolupráce nemôže vzniknúť jednota. Spolupráca nemôže vzniknúť bez dôvery. Ano? A dôvera nemôže vzniknúť bez komunikácie, že ľudia sa stretnú a zverejnia svoje osobné vízie a potom hľadajú, že aha, že toto máme spoločné, tak na to môžeme spolupracovať. Tieto kroky nemôžeme preskočiť, tak jak dom nemôžeme stavať o strechy, tak aj tú komunikáciu a jednotu nemôžeme preskočiť bez spolupráce a bez dôvery a bez toho, aby sme sa poznali bližšie. Čiže ja som tie dialógy, čo organizujem, tak práve mne ide o to, aby sme sa spoznali. A potom, keď sa spoznáme a zistíme, že máme niečo spoločné, tak potom sa môžeme dohodnúť konkrétne a na niečo spolupracovať. Čiže veľa ľudí je netrpezlivých, sú rýchle zmeny, ale žiaľ, rýchle zmeny väčšinou jednakže sa nezaobídu bez násilia a väčšinou netrvajú dlho. Čiže ja som skôr zastanca tých pomalých zmien, postupných a uprednostňujem permanentné revolúcie v hlavách pred občasným hromadným vylievaním zlosti na uliciach. Čiže toto je môj prístup, ako ja chcem zmeniť svet lepšiemu, že dám šancu ľuďom, ktorí aby mohli komunikovať a mohli
porozmýšľať, či vôbec majú záujem spolupracovať. A pokiaľ majú záujem, tak na to zase študujem technológie, ako sa dá tá spolupráca zefektívniť. Vaško, ty týmto prístupom nikdy späť práve nezmeníš. Ty sa len priživuješ na revolúcii. Dobre. Priživuješ na revolúcii. Jano. A prečo ho predsvičaš? To je jeho predsvičenie, že on to chce robiť tak? Ty to chceš nechať v rovine, že si tu striedame ako literárny obohacovanie sa, tak to berem. Ale keď si chceš robiť nárok na zmenu, tak v žiadnom prípade nie takýmto prístupom. V žiadnom prípade. Ale zmeniť ja nemôžem zmeniť. A v dejinách sa bohužiaľ stávajú také veci, že je agresor pri moci a potom sú revolučné pohyby a medzi tým sú ľudia, ktorí hovoria, ale zmierte sa a buďme k sebe tolerantní, buďme hentakí, lebo to sú tí alibisti, ktorí sú možno chvíľku akční, ale nič nepriešia, lebo nakoniec je to aj tak takýmto prístupom v prospech silnejšieho. Dobre, ale to už je vec, každý má osobnosť, zodpovednosť je osobná. Musíš uznať, že demokrat je ten, ktorý nemá, že dúfam, že nebude tam nič. Demokratov sa vyjadriť. Lebo všetci sme tu pritomňali, čo sme tu povedali. No však mám to aj na kamere videozápisnicu, ale teraz mi to ušlo, čo som chcel odpovedať. Ja neviem, že s tým očom. Dobre, takže hneď začneme teda tebou, áno, že čo ty osobne ochotne... Jožo, musíš dať nejaký termín časový, pretože už nemáme čas, o 8 končíme. Tak no prečo sa končí, musíte... No lebo máme to do 8. Do 8. To je obie. Na budúce, to je ďalšia téma. Čiže som začal. Ja, dobre, tak začne. Tam potom ešte, no pokrám, lebo to si vyjadrujem. Ja si myslím, že budem teda vecne odpovedať k tretej otázke, tak aby som aj ušetril čas pre ostatných a tak, aby som tu možno že aj niečo objasnil. Aj pre kolegu. Prečo tento prístup, teda ak môžete prečítať ešte raz tú otázku, aby bolo jasné na čo? Čo sme ochotní spraviť my sami, aby sa niečo zmenilo k lepšiemu? Čiže čo som ja teda odpoviem priamo na tú otázku, preto aby som potvrdil tým, že to vlastne nie je taký nezmysel, ako to môže vyznievať. Takže čo som ja ochotný spraviť pre túto vec? Začínal som takisto po vzore vlastne Jožovom. Bola to nejaká cesta seba zdokonalovania, je to u mňa tým, že vlastne študujem právo, študujem nejaký rozvojový manažmentový kurz, študujem nejakú filozofiu, študujem vo voľnom čase informatiku, ekonomiku, čokoľvek, čo ma napadne. To je u mňa spôsob seba zdokonalovania, odtiaľ to bežím na fyzické cvičenie, to všetko spolu patrí a prepáči. Ty si právnik, hej? Študent. Akože to je môj hlavný odbor, áno, alma mater je právo. Na to poviem jedinú pochybu. Teraz proste to boli také tie tiene pochybnosti vzhľadom na tú nejakú neschopnosť realizácie jedného jedinca, že čo by bol on ochotný sám spraviť. No myslím si, že určite nejaké postupné kroky, nejaké moje priame riešenie, poviem ti tú najrelevantnejšiu informáciu, ktorá sa vzťahuje k tejto téme a prečo si myslím, že vlastne by tento režim, ako je v tom procese nejakého vývoja, mal byť v tom procese ešte nechaný, prečo by napríklad nemala byť podľa mňa tá priama demokracia, ale to už sa tu nestihne asi rozdebatovať dneska, že prečo by nemalo prejsť nejaké násilné zmeny a podobne a prečo by sa ten režim mal vyvíjať a že čo robím ja pre vývoj toho režimu je, že aj som v jednej organizácii, ktorá je na báze vlastne postavená na báze morálnych hodnôt. Môžem ju len spomenúť, vymenovať, alebo to nechám teraz dodať. Čiže ide o občianske združenie manažéria, môžete si napísať manageria. Manageria? Manageria.oz, občianske združenie. Majú stránku manageria.org, vlastne tam si môžete pozrieť všetky aktivity. Ja som členom jej trojročného rozvojového programu a v rámci neho vlastne sú študenti podporovaní určitým aktivitám, ktoré by teda určitým víziám a projektom, ktoré na ktorých majú primárne pracovať sami a je možné, že ak pre túto myšlienku niekoho zapália, tak sa môže participovať. Na myšlienke, na ktorej sa participujem ja, je vlastne vzdelávanie mladých k politike. Čo má táto myšlienka reprezentovať je práve v tej našej skupine mladých idealistov, kvázi, ktorí ešte veria tomu režimu a že sa dá zmeniť aj zvnútra. By sme mali vlastne sprostredkovať na začiatku nejakým spôsobom stáže do verejných inštitúcií, kde by sa vlastne ľudia, ktorí by mali prechádzať tými našimi vlastne kritériami, oboznamovať s tým systémom, mali by zistiť, či sú vhodní, či im ten systém niečo dáva a či oni sú schopní niečo priniesť tomu systému. S tým, že sa ho znútra pochopia, spoznať tým, že v ňom budú pracovať. Pracovať bez vlastne nejakého politického zaťaženia, či už prestupom alebo po vstupe, nič také nevyžadujeme, nezmene si žiadna politická organizácia, ani k tomu nesmerujeme, ani v tom momente, keď budú v tej inštitúcii, tak tam nebudú participovať v tej strane, len plniť určite nejaké úlohy tak, aby pochopili to fungovanie.
Čiže to je ten priamy princíp. Dinka? Dinka? Áno. Ja dám, keď ešte jednu podotázku. Ale nechaj ho hovoriť, dobre? Myslím, že to už som, to som tak, rýchla odpoveď, že prečo v tej pomalé zmeny toho, čo si zastancom, taká veľmi rýchla z hľadiska medzinárodných vzťahov, rýchla protiodpoveď, Európska únia 500 miliónov, skvelý kolos, veľký problém, pomalá rozhodovacia činnosť. Všetci postupujú pomaly, všetci veľa zvažujú, všetci veľa robia analýzy. USA 250-300 miliónov obyvateľov, jasná štruktúra, zjednotený, rýchle rozhodnutia, neberú ohľad na štruktúry medzinárodné, v ktorých sú, jednajú, konajú, vlastne oni robia zmenu. Len to k tomu, čiže mal každý trochu pravdu, tam môžete sa pýtať. Ďakujem. Dlhodobo rozmýšľam, musím sa už tomu, aby som to aj spísal. Úvaha o tom, že kto pri zmene režimu je najzodpovednejší za nový režim. Takže vychádza mi z toho jediná vec. No, robotník bez ohľadu na to, čo si myslí, jednoducho pracuje a mal by pracovať dobre, bez ohľadu na to, koľko dostane za to a mal by dostať adekvátne. Čiže zmenou režimu, kto robí väčšinou s režimom? No s režimom robia v prvom rade politici, voľaké to boli farári, čiže politici, potom právnici a súdy, právnici, súdy, kto ešte, no ešte tam nikto má moment, ale zaujíma ma v prvom rade právnici. Politici nás manipulujú, samozrejme tí sú pri každej revolúcii. Lenže každopádne sú to právnici a novinári, ešte novinári, lebo a mali by byť najčestnejší všetci títo novinári, právnici a politici by mali byť najčestnejší vlastne. A keď nevie byť najčestnejší, tak nech ide radšej k tej lopate, čiže to je za prvé. Ale každopádne trvám na tom, že sú to právnici, lebo vždycky, keď sa rúca režim... On je len študent. To nevadí, keď to vyštuduje. Vždycky, keď sa rúca režim, tak zrazu sa zistí, že bol nehumánny, ale vždycky na začiatku je humánny. Tak čo robia právnici, aby tým politikom dali popapuli a potom čo chránia policajti? Aký režim chránili, keď vždycky popadne, už vieme, že bol nehumánny. Kde boli právnici? Prečo stále budujú nehumánne a neprávne režimy, neľudské a nehumánne? Kde sú? Takže rozmýšľaj ako právnik, či vôbec tento režim je humánny, alebo či by nemal byť nový režim humánny a jak by mal byť. A keď to nevedia, ani tými právnikmi radšej ani nie sú. Dobre, ďakujem. Takže reagovať na to. Akože, asi by som bol radšej, keby sa dokončil dokolo. Keby som nejakým spôsobom zareagoval k tomuto, kde sú a čo robia, aké ich úloha v spoločnosti, samozrejme, právnik nie je nejaké jednotné povolanie, povedzme, že sú advokáti, sú akékoľvek funkcie. Teraz, keď hovoríte o legislatívnej nejakej tvorbe zákonov, kde sú, no tak sú v tom parlamente, oni robia tam tie zákony, oni sú tam v tom momente, ak to nie sú priamo tí politici, ktorí to spisujú, ale sú to povedzme nejakí ich ďalší zamestnanci alebo poradcovia, ktorí len formálne zapisujú tie zákony, ktoré sú už natlačené nejakým spôsobom tou stranou, tak v tej úlohe, ak tam zastávajú, keď sa pýtate, že kde sú v tom momente, tak sú tam ako nejakí robotníci. Je to ako pracant, ktorý ovláda proces práce a mechanicky ju prevádza. Čiže asi tam by som povedal... Dobre, ale to je ešte k tomu posledne. Dobre, ale práve toto je ten alibizmus, proti ktorému bojujem. Práve toto je ten alibizmus, lebo že oni sú teraz zrazu štatistami. Zrazu a schvaľujeme to. A štatistami boli za komunizmu a štatistami boli aj za inkvizície. Prečo sú štatistami? Čiže, ale bolo pár jednotlivcov, pokiaľ ja viem, a neštudoval som právo, bratia Grachovci a podobní, ktorí zaplatili život za to, že chceli to právo spísať také, aké má byť pre ľudí. Dobre, prepáč, dobre. Martička. Nemám to, pánku, ja tým prežnem. Prepáč, teraz ťa natočím, dobre? Čo ty robíš preto, aby sme sa z tej šlamastiky dostali trošku pozitívnejším smerom? V rámci svojich síl študujem, počúvam, rozmýšľam, ale už musím viac oddychovať v mojom veku. A no, zatiaľ takto. A myslím si, že skôr vítam to, je dobre, že prebiehajú také diskusie. To je, so mnou a bez mňa. Aj s
tebou týkame si všetci, Ali. Ďakujem, Ali. Konečne. Ďakujem. No. Takže to je, ale, ale ešte, tuto by som chcela povedať, že tu, ako Mravi tak hovoril, že je skôr za vývoj, teda nie, nie násilie by som reagovala na to, že skôr taký vývoj znútra, vývojom. Lebo bojím sa, úprimne ako, akože v mojom veku, bojím sa vojny. Nechcela by som sa dožiť vojny a krvi prelievania. Čiže je dobré, že sú skôr tak diskusie, výmena názorov a aj keď, no ale pokoj, mala by byť pokojná. Dobre. No zatiaľ to má. Ďakujem. Čiže čo ty osobne si sa odhodlal alebo odhodláváš robiť, aby sme sa z tej šlamastiky nejak dostali trošku? No, tak ja som sa zaangažoval do toho občianskeho združenia Priama demokracia. Tiež som sa zaangažoval do tej okupácie generálnej prokuratúry a zaangažoval som sa do zbierania podpisov pod petíciu. Ale osobne sa dlhú dobu zaoberám v podstate úplne inými vecami a myslím si, že v budúcnosti by som mohol byť prínosom pre túto spoločnosť. Jedná sa o takú záležitosť, že strašne veľa ľudí vo svete sa zaoberá tým, ako prispieť k tomu, aby vlastne údel človeka, toto názorne bol, že ľahší. A zatiaľ my, čo sa tu stále stretávame, sa zaoberáme vlastne politickými vecami, sociologickými, tak ja sa zaoberám technologickými vecami. A myslím si, že v budúcnosti by som mohol nejakou malou mierou prispieť k tomu, aby ľudský život bol ľahší. A aby ľudia netrpeli tým, že vlastne neustále sa zvyšujú poplatky za energie a dopravu a rôzne iné veci. No a táto záležitosť si myslím, že je v súčasnej dobe strašne aktuálna, pretože to súvisí s tým, o čom sa tu stále bavíme, to znamená politika, manipulácia s informáciami a teraz, dnes je 21. a pár dní dozadu vlastne slovenská vláda a všetky vlády sveta dostali ponuku od takého, dá sa povedať, geniálneho vynálezcu, ktorý ponúka úplne zadarmo technológie. To je tá vec, ktorú ľudia na to čakali, že celé možno roky alebo 10 ročia zadarmo. A je to technológia na skoro neobmedzené zdroje energie, ktoré sa dajú využiť vlastne vo všetkých oblastiach ľudského vlastne jestvovania, od zdravia cez dopravu, cez prístup k technológiám. A slovenská vláda samozrejme, ako niektoré iné vlády, sa k tomu postavili negatívne, vôbec občanov o tom neinformujú. A tak toto je taká moja parketa, že energie, vlastne technológie a tak. A s tým by som, niečo by som dlhé roky som sa tým zaoberal a niečo by som chcel akože spoločnosti k tomu akože prispieť. Ale my, či to ozaj reálne si myslí, že no tak to je jeho presvedčenie, tak pozor. Pozri sa, takto sa to stalo. Snáď sa počkaj, počúva. Prosím, čakáme. Ideš. On ti dá, on ti to potom. Dobre, tak čo ty osobne? Tá otázka bola. Že čo z tej šlamastiky? Áno, takže čo ty osobne napovedal? Asi osobne myslím, že žiadna šlamastika nie je, pretože je to prirodzený vývoj v tomto svete. Takže nejaká šlamastika, že by na Slovensku bolo niečo úplne iné ako niekde inde, si myslím, že veľmi nie. Tak celý svet je šlamastika. Celý svet je šlamastika, ale to ako berme ako prirodzený vývoj toho sveta, sú nejaké zákonitosti vývoja a ten svet si tým proste musí prejsť. Ja robím skôr v tých ľudskoprávnych veciach, ja pozerám si tie ľudskoprávne veci, ja môžem povedať, že Slovensko je na tom ešte veľmi a ešte raz veľmi dobre, ako sú niektoré iné krajiny a my vlastne zneužívame tých ľudí, ktorí sú v týchto krajinách, hlavne deti a neskutočným spôsobom.
Koho zneužíva, nerozumiem. Deti, hlavne deti. U nás? No, čiže je rozumiem. Ale aj naša krajina? Aj naša krajina, Východisko, alebo čo ja preto robím, v prvom rade mám vážnu obavu toto, čo Marta, to bude asi nejaký generačný problém, že tiež by som nerad zažil nejakú vojnu. A poukazujem hlavne na to, že čo sa môže stať v tejto republike, keď necháme prejsť nejakým myšlienkám, ktoré nie sú úplne korektné, ktoré zneužívajú ľudí a tak ďalej a tak ďalej. Takže bol by som rád, aby som v tejto oblasti vedel niečo povedať ľuďom, vedel s nimi diskutovať. Veľmi si vážim názory mladých ľudí, ktoré ma absolútne niekedy šokujú. Hej, to myslím, že pána kolegu ešte raz sa s ním nejak spojím, lebo to, čo tu prezentoval, sa mi hodne ľúbi. Takže počúvam hlas aj tých ďalších, ale ako keď mám svoje presvedčenie, či už to je tá nejaká demokracia, alebo priama demokracia, alebo nejaké iné presvedčenie, tak za tým si teda tvrdo stojím a to teda tu budem tvrdo obhajovať. Aj keby som bol na svete, jak sa hovorí sám, alebo kôvko, tým niekto hovoril stále. Takže myslím si, že tieto myšlienky akože som tvrdo schopný obhajovať. Ale nemyslím si, že by Slovensko bolo v nejakej špeciálnej šlamastike. Je to podľa mňa veľmi normálny, klasický vývoj. Ďakujem. Ja by som chcel prispieť, či... Nemám ešte toľko moc skúseností, ale mal som pár rokov možnosť pôsobiť v neziskovkách vo Francúzsku a chcel by som možno niektoré tie aktivity ich prejsť aj sem, previesť aj na Slovensku. Aj som sa o to pokúšal už párkrát, ale akože žiaľ ten slovenský neziskový sektor je ešte v takom akože v plienkach proste, že človek zistí, že aj tak všetko musí si nakoniec urobiť sám, lebo proste je to stále také malé. Čiže to je asi... Ako si odkiaľ berú peniaze, že či není tam problém, že my ako Slovensko peniaze nemáme? Tak určite je to aj problém peniazy, samozrejme. Ako. Že na všetko treba peniaze, ale bolo, že aj sa mi podarilo získať nejaké prostriedky zo zahraničia, ale nenašiel som nikoho, kto by to bolo ochotný so mnou realizovať. Čiže nie vždycky sú len tie... Takže tak, asi to je všetko. A môžem sa ťa opýtať, v ktorej oblasti to je? Čisto krátko, čo ma to zaskovalo? To je v oblasti sociálneho bývania. To bolo kvázi rekonštrukcia napríklad. Bez ohľadu na kameru, vieš čo, ja ťa potom si zoberiem na teba nejaké a osloviť ťa nejakom, že by sa tieto projekty dali realizovať aj cez iné ako cez tretí sektor, dobre? Dobre, to pozrieš. No vidíš, my sme sa 6 krát videli a teraz zrazu... Ale nie, vieš čo, už som ťa videl nejaké štikácie, takže už som ťa videl akože nevedel, že toto je pre mňa absolútna novinka, čo hovoríš. Sú iné spôsoby, napríklad v rámci nejakých demokratických posunov, je participatívny rozpočet. A keby si povedal nejakým dobrým nápadom, ale to ti vysvetlím potom na svojom prezentáciu. Čiže ťa pozvem na nejakú túto dišku, toto, a tam sa dajú realizovať takto. Ja nehovorím, že sa zrealizuje. Nie, jasné. Ale tá možnosť je. Dobre, takže potom ja sa... Ale to vyzerá do ruky na francúzsku. Alebo daj na seba nejaký návod. No, ale tie priamy demokracie, ja by v tom participatívnom rozpočte zatiaľ na úrovni mesta, ale my chceme ísť aj do povedzme Nové mesto, Staré mesto a tak ďalej. A tá participácia je, že ty prídeš nejakým dobrým projektom a ty nemusíš ho realizovať. Ty prídeš na to a poveríme mesto, že nech to robí. Rozumieš, ak ty hovoríš nejaké sociálne bývanie alebo takéto nejaké, tak to sú také témy, ktoré by sa dali realizovať. Dobre, to detaily si dohodnite, ešte tu máme dvoch ľudí. Dobre? Ty si zdržoval teda. Pardon. Dobre, tak môže čo vy osobne? Ja sa neľúčim, takže maj sa. Možno len tak, že obecne socializmu spadol, máme slobodu a voľnosť a záleží už len na nás, čo s ňou urobíme a ako vylepšiť tento život. Samozrejme, treba začať od seba a komunikovať s druhými. A tí druhí nám nastavia zrkadlo
a železo sa brúsi železom. A všetko veci majú zmysel vtedy, keď sa s niečím porovnajú, alebo vtedy vidno, že aké sú, keď sa s niečím porovnajú. A ja osobne možno už to, že som vôbec prišla na takúto schôdzu. Stretnite. A v tom vrcholovom riadení možno Ficová vláda by zmiernila ten tvrdý dopad kapitalizmu na ľudí. A raz som sa rozprávala s jedným starším človekom o politike, ktorý sa možno vyzná, a tak sme sa rozprávali o tom. A nakoniec som tak mimovolne povedala, na čo sú nám vlastne politici. A on hovorí, že no teraz si niečo povedala. A tak sme sa shodli na tom, že my potrebujeme od tých ľudí, ktorí vrcholovo riadia hospodárstvo, odborníkov. Tak ale je to otvorené. Ďakujem. Takže ja musím na rade, ale ja... Dobre, čiže je to jedna strana, takže... Čiže to, čo ty okrem toho, že svojimi kresbami a svojimi názormi otváraš ľuďom oči? Čiže to, ja vidím tvoj prínos, lebo to akože ten pohľad umelca je úplne iný ako bežného človeka a umelec vidí aj trávu rásť, aj za roh. Takže čo ty osobne robíš pre to, aby sa ten svet lepšil? No, nebudem ukazovať kresby, len ukážem. No, to máme celú 2-hodinovú prednášku, a tá tam nebola, áno? Nebola. Narýchlo len poviem a potom niečo prečítam, že ľudia sa po 79. začali zgrupovať, aby zmenili systém a mali určité predstavy a bohužiaľ sa nenaplnili a mnohí chytráci, ktorí sa chytili podnikania a podobných aktivít, tak vlastne išli mimo ten dav a rýchlo sa snažili vlastne uchopiť moc financie, teda sa etablovať v novom systéme. A vidíme, že títo vlastne na to doplatili. A teraz poviem, teda, čo som mal pripravené. Začali sme 17. a mal som pripravené niečo k 17. Zaujte, nebudem rozoberať, prečo to teda nevyšlo. Na konci som zistil, že sú tam teda nacionalisti, lebo som bol až na záver pri rozhlase a myslím, že pre nich by to nebolo vhodné prečítať, ale keby boli vhodné podmienky svetelné, tak určite by som k tomuto dospel. Je to tiež téme, teda je to o 17. a je to o demokracii. Takzvaná demokracia. Churchill, neskôršie zvaný Bulldog, začínal kariéru od piky. Obdobne ako šlapka, oboje je najstarším remeslom. Profesionálny zabiják vyspelej kultúry. Zabi, aby si nebol zabitý, vládni, aby ťa neovládli. Biznis mocných. Churchill, Napoleon Hitler, stal sa fatalistom. Na bitúnku míňali ich guľky. To im slúžila smrť. Nahraditeľní prežili padlých. Každý, kto prežil, píše dejiny. Churchill vymenil šablu za pero, pero za parlament. Slávu a postup priniesli mu krvavé memoáre. Beletria koloniálnych újov buržujov. Churchill s vášňou a s pokriveným charakterom pod vznešenou vlajkou ziskov svojich chlebodárcov vraždil búrov a v koncentrákoch kántril civilistov. A to všetko stihli pred Hitlerom a pred Stalinom. A neospravedlňuje ich ani to, že tak konal Mojžiš a s Indiánmi na ich vlastnom území kaubojská Amerika. Militantnú zvrátenosť svoju a svojej triedy navyše potvrdil v memoároch, lebo duchom padlí, tomu aj veria. Písal, s výsledkom takým, že každý vlastenec, ktorý chráni vlast svoju proti ním, proti votrelcom, je fanatik, terorista. A tí riťolezi mocných, ktorých svojich zrádza, je ich priateľom. Najväčší gól vsietil do vlastného charakteru nie tým, že uznával v prvopočiatkoch antikomunistického Mussoliniho, ale tým, že nenávidel vzdor pritom pacifistu Gandhiho, ako by ušlachtilosť, na rozdiel od nich samých, plávala na jednej lodi s Hitlerom. Nebyť Hitlera a jeho druhej svetovej vojny,
ktorého barbarstvo zrodil koloniálny kanibalizmus veľmoci, bol by muž tohto mena smrteľný. Churchill, Bulldog, táto neriadená strela, vystrelená z guľovnice do všetkých, na rozdiel od strely snajpera, ktorý s chirurgickou presnosťou bez zbytočných obetí dokáže zasiahnuť neuralgický bod spoločnosti, predsa len na rozdiel od mumifikovaných lordov, čulých iba keď lovia líšky, spochybnil demokraciu. Kvitujem, že sa dostal na hranu kapitalizmu, ale svojou hrou na dobrého a zlého policajta v jednej vete s jediným cieľom poraziť obeť sparalizoval revolučný pohyb a sprdnutú moc spätne o to väčšmi upevnil. To on, koloniálny vlastnec, vyriekol. Demokracia nie je dobrá, ale nič lepšie nepoznáme. Ale poznáme. My tento demokratický pilier spod útlaku kapitalizmu vyslobodíme. Kapitalistický múr, tak ako berlínsky, zbúrame. My prekročíme Churchillov Rubikón bez zbytočných špekulácií. Neostane dogma na kameni. Cirkev, komunizmus, kapitalizmus a ani nacionalizmus. Nepálte zástavu EÚ, ale všetky dogmy, ktoré zneužívajú moc. My nepotrebujeme dogmu, ale princípy. Nie vodcov, ale zákon. Nie je nič horšie, ako bojovať za dogmu, ktorá nefunguje absolútne. Každá dogma znamená útlak, neslúži k základným, existenčným podmienkám väčšiny. Demokraticky všetkým. Buduj, globalizuj svet pod zástavou humanizmu a ľudských práv. Iba tým napáliš extrémizmus pravolavých liberálov. Právo veta mimo zákon a väčšie právomoci organizáciám ako OSN s právom voliť odhodlaných s celosvetovou podporou a zabezpečiť ich reálnu fyzickú silu proti sekularizovanému egoizmu za politickú a ekonomickú rovnováhu. Môžeme k tomuto. Jano, vieš čo? Ja som ti v podstate nič nerozumel. Vieš, ty rozprávaš kvetnato a je to zahlása na SME, daj si to na blog, toto treba čítať 12-15 krát, aby som vôbec pochopil, o čom si hovoril. Preto je to zaznamenané, lebo už môžeš počuť 15 krát. No určite, že to nepustím viacej krát. Na blogu je napísané, nekrič, keď mi to môžeš povedať 10 krát. Ešte raz. Nekrič, keď mi to môžeš povedať 20 krát. Niekomu to nepomôže ani 30. Zaregistruj sa na SME a daj to na blog. Teraz my sme dali slovo moderátorovi. Osobíš to takýmto, pravdu povedať, neviem, či z toho má niekto nejaký výstup. Ty máš z toho výstup. Podľa mňa to bola zdôžka krásnych slov. Pozri. A nič neriešiacich, toto, ja som nevedel, o čom hovoríš. Nevedel som, o čom hovoríš. Bolo to ťažké. Ale 20 rokov si nevedel, čo hovoríš. Veď bohužiaľ, ale to je tvoj problém. A dostali sme k mojim myšlienkám. Ničomu sme nedospeli. Ukončíme to. Dobre, ukončíme to. Takže ja by som vám veľmi pekne poďakoval. Ešte tu na záver na toto, áno, aby sme trochu marketing urobili. Dobre. No, ja vám všetkým ďakujem za dnešný večer. Ja teda som veľmi rád, som veľa nových informácií počul. Aj sa naučil veľa, takže teraz nasleduje posledné kolečko, kde sa pýtam na reflexie, čiže či ten čas, ktorý ste tu strávili, vám niečo dal, alebo je to stratený čas a stačí jednou vetou. A ešte na začiatku sme sa zabudli predstaviť, takže krúpim menom, teda ja som Jožo Vaško a som veľmi rád, že ste tu boli, takže teraz začnem od teba. Dobre, reflexie. Tak my sa už menujeme, sa poznáme. No ale tí, ktorí vidia ten film, musia... Jano Kopas, karikaturista. A reflexie na dnešný večer, čo ti dal dnešný večer? Mne každý dialog niečo dá, takže není čo, viac už není čo povedať. Dobre, ďakujem. Líbia a samozrejme zo všetkého sa dá niečo zobrať. Možno niekto si povie, je to hlúposť, to ma nezaujíma, ale ten, kto rozmýšľa, tak si z toho niečo zoberie a stále nás to možno trošička posunie dopredu. Ďakujem. Moje meno je Mišo
a ja sem tiež rád chodím sa niečo nové dozvedieť. Asi toľko. Ďakujem. Vlado, dúfam, že tento záznam bude niekde na nete, aby sme povedali alebo ukázali, že sa tu riešia normálne, nejaké normálne úplne veci v nejakej diskusii. Páčilo sa mi to, čo povedala pani Lívia. Lívia? Tak to sa mi páčilo, takže ja sa k tomu prikladám. Ďakujem. Ja si z každej debaty niečo odnesem a ja by som povedal ešte tak, že čím viacej ľudí, tým je to zaujímavejšie. Ale treba viac času teda. Tak, ďakujem. No, to páči. Marta? Hlavne na tou poslednou otázkou cítim, že potrebujem viac rozmýšľať a potom to prediskutovať. Čiže možno, že tá posledná otázka by mohla byť predmetom ešte ďalších diskusí. Že čo chceme robiť ďalej? Áno, a už určite som, dozvedela som sa veľa. Dobre, takže ja teda ako sa dostaneme k tej poslednej otázke, lebo s tebou máme dohodnuté rande na 5. decembra. Áno, ale bude môcť až o 6. prísť, lebo... Dobre, tak to posunieme na 6. Je rada seniorov, ale veď normálne obvykle sa to posunie. Čiže na 18. Čiže teraz streda, čiže bude v komunitnom centre generácií na IMKE, to je 134. Hej. To je miesto 134? 142. Čiže teraz už robím... Vy ste tam boli, viete, kde som odkazom išiel? Nie. Viete čo, ináč... Ešte dokončíme, dobre záznam. To znamená, že teraz už si urobím reklamu. Ďakujem vám za účasť na podvoročí Slovensko s témou 23 rokov po. A teraz si urobím reklamu na ďalšie podujatia. Čiže budúci týždeň nám David Sulík predstaví svoju knižku, ktorú tento rok vydal. Sociálna trojčlennosť, prezentácia novej knižky. Čiže alternatívne modely usporiadania spoločnosti. To bude 28. novembra v tom komunitnom centre. Potom máme Martu Hrebičkovú 5. decembra. Viktor E. Frankl, hľadanie zmyslu života, napriek všetkému povedať životu áno, čiže vlastne to je tvoja odpoveď, áno, že ako vidíš riešenie. A potom 12. decembra by som chcel urobiť formát živej knižnice, minule som už o tom hovoril, takže to si ešte pripravíme, kde by sme vlastne vyskúšali iný formát trošku komunikácie. Takže ja vám ďakujem všetkým. Príjemný večer vám prajem.